Kamaráti, čaute, u tohto videa dneska zahráme Fero Challenge. Dúfam, že sa to tak volá, lebo ja som retardovaný, počkaj. Je Legends, pardon. To som Janiko. Dobre. No, takže dávam. Prečo tutoriál? Ja som riadny retard, prečo som si dal tutoriál? No. Dám si praktik. Do prdele, ty si robíš prdele, ja som krv, ja mám čisté ruky, kokos. Áno, praktik, presne tak. Ukážem vám, jak sa to robí. Ja som to najlepší. Som toto video bude páčiť, tak dajte like. Ale nie, končíme, ale nie. Tak ako, takto sa to ovláda, ako labubububu. Drún. Ako tu sa aj driftuje, títo ľudia sú v pohode, keď ich zrazíte, čo? Čo oni sú z kovu? Teraz aspoň sa tak správajú. Vyzerá to... V tejto hre ide o to, aby si driftoval a jazdil na tomto porúfanom aute. Kým si nekúpiš nové, kým nezarobíš, že? Iba, že mne sa tie love nezarábajú, ale iba míňajú. Ani neviem, kde tie love mám zohnať. Asi tým, že budem driftovať ako retard. No kúkaj to! Proste. Fero Legends, moji milí. Kokos! Si pripadám jak v nejakom epickom videu, no je, že... Teraz, že by ma videl celý svet, jak to hrám proste. Na livestreame a rozhodne si takto pôjdem. Ale ja neviem, jak sa robia livestreamy. Ale mi pôjdu komentáre, tak mi to napíšte, lebo fakt mi to iba ukazuje, že vytvárajte videá. A shorty a videá mi idú, ale tak ja chcem aj livestreamy. Pohode. Pam. No mi to už začína ísť. Pozor, narazím, dobrá. Chápete ma, že proste jazdíš na aute kokos, potom zistíš, že na ňom driftuješ jak nenormálny týpek a proste nevieš už ani zarovnať. Že ja už ani neviem ísť rovno. Ja už proste iba idem kam ja už úplne iba drifty robím. Blam. Viete, čo budeme robiť také, že rovno hry nejaké vám ukážem. Aj tak z 10 si stiahnete tak 2. Potom si zahráme asi Deedworld, čo ja viem, ja to prdele, prečo som... Dobre, nevadí. Začal som točiť video, to je moja chyba. Toto... Dobrá hudba, vieš čo, dám to tichšie, to je strašné. Síce som mal coiny na to, aby som vedel fajne utočiť, ale... Som taký. To mi daj na dneska 200. Kašlem na teba, ale chod do prdele. Ďakujem ti veľmi pekne, ale chod do rytí. Ďakujem ti strašne, sa strašne. Wait. Do prdele. No, ja mám 900. Dobre, super. Lebo to niekoho zaujíma. Let's go! Dneska vám ukážem, jak sa na to robí. Jak sa to dělá, moji milej. Bum! Takto ich tu musíte rozšejkovať. Ste proste veľká príšera. Veľký slizňák, ty vole, normálne plný slizňák. Ktorý tu musí ničiť toto, tanky, auta. A keď budeš dosť vysoký, tak keď dosť vysoko vyskočíš, tak aj helikoptéry, ktoré najprv musíš trafiť, že? Iba, že pri mojom šťastí ja netrafím. Bam. Teraz do toho...
No proste chápete, helikoptéru samozrejme. A ďalšiu, bum. Bum, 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 kuziny. Pozor. Tuto môžete aj podľa môžete ešte podľa sú tu všetky veci. Keď sa toto volá worm, napíšte proste worm a tam to nevyhodí. Aj tak mi stačí, keď iba ona. Ale ja nevyskočím na lietadlo. Vidíš, tam sú zelené lietadlo, že by som ho zasiahol. Môžem sa pokúsiť, ale už som bol jaký šikovný. Už som musel ísť zase podzem totálne. Nám. Dobrý človek bol to inak. No do prdela, tak. Pozor! Vojna! Ideme spapať. Ty retard, chcel som spapať vtáčika. Mission completed, ďakujem strašne za hráčku. Hru nikdy nechcem vidieť. Čo tam stále mám zapnutý, ja. Ale teraz to preto nezapnem hru, ktorá bude mať Wi-Fi. No. Čo som chcel? Som retardovaný, dobre. Takže dajme si toto proste Planet Evolution, no planéta, no. Budete tu evoluovať, evoluovať. Moja gramatika je taká na slovenčine, no. Takže proste budete robiť tejto našej krásnej planéte evolúciu. Tam musíte stlačiť, aby ste zarábali veľa love. No ja už som na takom leveli, že aspoň tu tráva do čistej vody. No je tu dosť stromov, atómov, počkajte. Ja vám ukážem, čo mi dali za UFO. Tento kameň, tento shooter. Toto. S týmto stromčekom, tento shooter, ten úplne biely, bro. Tu mi dali strom, čo vyzerá z diaľky, ako vybuchujúci oný, tento. Jak vybuchujúca sopka. Dneska, dajte si to proste, skúste si napísať, že to robím teraz ústami, dám si mobil pod pery a začnem robiť to. Dobre? Ja už mám 1,7 milióna. Chcem mať evolúciu, jak u môjho otca, keď som to hrával. Celý mobil mám oslintaný, more. Stačí mi normálne, už ani neviem dýchať. Na čo som to stlačil? Bater. Môj learnboard vyzerá veľmi dobre. Pendio. Dobre. Shake B2B Max. Idem teraz šťukať najrychlejšie, ako sa iba dá. Kokos! Kámo, ja dám iba za pár sekúnd, no ne, ja dám za 5 sekúnd 1 milión. Teraz u mňa nebude ani 10 milión problém. Ale zase mne sa to nechce sláčať toľko, takže... Jedným ťuknutím dám reálne možno tak pol milióna reálne, kámo, ja dám... Tak. Bombombini, gogozini. Kámo, mne reálne jeden strom sa 100 miliónov proste vynastal, jeden strom, bro. Pekne. Čo si môžem strom kúpiť aj za 100 000 reálne, ale teraz 23 miliónov, bro. Tak si kúpime toto start must.
Kúpime double tap power. Alebo si rovno kúpime double tap power a bude to lepšie. To zase zarobí 2 miliardy proste. Teda miliónov, ale to je dosť ako... Ježiš, ja sa neviem ani nadýchnuť. Ja dám iba tak 1 milión proste jedným fúknutím. No, ako nie, ale... Dúfam, že mi nezačnú volať na Snapchate. Kebyže si ma chcete pridať na Snapchate, volám sa Travis Scott a Michal, no. Travis Scott Michal, no. A prosím, za jedno video som získal ten odber, čo to je za prostosť. 2,18, to sa mi zdá, že to bolo. Alebo 2,83. Dobre. Instantne zarobím. Ježiš, mne sa točí hlava, bože, ja aj odpadnem. Dobre, no, takže... Čo chce? Dávaj mi to, ty hajzedra. What the heck? Co to je? Prečo? Ja nechcem 1,5, what the heck? Dobre, túto hru už nechcem ani vidieť v živote. Nech sa ani nečuduje. Takže, čo by sme si zahrali? Ja to moc nemám. Čo ja viem, tak... Viete čo, nemám záujem, zahráme si Critical Ops, čo, zahráme si od toho, nebudeme sa s tým srať. Bobiny kúziny, dobre, super, ja som si všimol, že nemá Wi-Fi, že? Nemusíš mi to hovoriť. Ale nie, ty mi to iba dopydele, ty inkognito. A však ja mám Wi-Fi, bože, ale prestaňte mi... Jej, super. Ending crazy. Tak, super. Dobre, včera som videl Sokio livestream, musím pozerať. Včera o 4 ráno. Dobre, proste, že o 4 ráno Soky už pekne točí livestream, som mu pozrel, nie, o 4 ráno si točím livestream, taký, what the fuck? Lebo teba napadne, že what the fuck, o 4 ráno, bro, ja taký o 4 ráno. Kamo, ja by som chcel jesť... Čo robím vôbec? Teraz zavieš, čo kašľam na to. Dal som si médium, aby sa nepovedalo. Ja som gay, ale nie som gay. Nebol by som gay ani kebyže si tam myslí, čo som si dala. Klaváva, nie? Dobre. No, just easy, Valkan, jasné, že som si dal random zbraň. Ja už nemôžem ani vedieť strieľať, kokos. Vypál. Proste... Takto sa to robí do psej matere. Kuku! Kámo, týpek je strašne Lamin Jamal. Giadmal. A tu je Dred, tak týpek je strašne postihnutý. Tak, spinkaj, môj milý. Týpek je neumí. Tak, položený. Dobre môj, ale nie, že nemám naboj. Dobrý. Ja neviem, kto ho zabil. Pomaly ideme im na... Pomaly ďalej zajde, že jak sa hovorí. Deň. Gangsing. Keksík. To nie sú gangsingy, ale keksíky. Kokos, chodoriti.
tou svojou mini pištolkou, ale ne, ja mám mini pištolky, bum bum. Ty hajzo, nebudeš do mňa strieľať, no čau. Tá. To iba ten týpek je taký sprostý, či? Kamo, oni sú strašne sprostí. Ale choďte už do riti. Ja mám jeden náboj. Do riti. Chod do riti. Ne, chod do riti, preč. Dýcho preč. Tam. Ale ja hovorím preč za život. Ale do riti mne dojdu náboje. Čau. Komu tí týpci čo sú? Oni retardovaní? Prosím, nerob mi nič. Ahoj. Super, nemám náboje, prosím, musím otočiť nožíkom. Ale chod do riti. Ja mám nožík, ty retard. To je super, že ty máš pištole, ja mám nožík. Bam, bam. Bum, zabil som nožíkom. Šakalaka. Komu týpci sú takí sprostí. Vy máte strašne sprostých teammateov, ako keby niečo dopiť. Bum, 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 neumíš. Choď preč. Hajo. Tak, zabil som ti kamaráta, keby niečo. Tak si utekol, no. Ty si riadny retard. Bro, ale ja mám nožík. Čo, myslíte, že ja niekoho zabijem s nožíkom, kokos? No tak som zabil 2, ale to čo je? Ale ja mám vyskočenie. Čau. Prijem sa. Poď, ja sa nedám. Ja odrážam všetky strely. Chod do riti. Kokos. Dobre, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak nie, choďte do riti. Ale keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like a odber a my sa vidíme, keď budeme ešte žiť. No dobre, čaute.